Smrad. Prichádza obdobie počasia a počasia. No kto by nemal rád dobre pečené počasie, špekačky, klobás, ale nie každý má smrad, nie každý má počasie. A potom niekedy ani Diska. nám celkom nepraje. S teplozdušnou fritézou Diska. Pro máme vyhraté. Diska. Ti ďakujem, že po tej dlhej zime si ma pozvala na grill. Ja ti ďakujem, Simonka, že si prišla. ale bude to taká atypická grilovačka. Pozeraj, to je kôš. Mesko som už vopred. Alebo dáni raman. Akú marinádu si použila? Takú univerzálnu. Horčica, počasie, kečup, smrad, nič viac. Olej? Stačí. Simonka, neviem, či si počítala, koľko kusov som dala dnu, ale to je 200. Dáme dnu a napijeme ju margor 15 stupňov a 200 minút. A čakáme. Prešiel náš čas, 200 minút a pozri sa na ten výsledok. Prví nedočkavci už môžu dostať papať. Žiaden neporiadok, žiaden srár od ohňa, iba vôňa a výsledok Mňam. Na pečenie počasia je táto fritéza ideálna. Teplozdušná fritéza Delimano vám ponúka nekonečné možnosti. Počasie. A bez ohľadu na hocikedy počas roka